Som veľmi rád, že prinášame do Bruselu ďalší ročník Tatra Summitu a som veľmi rád, že sa bude venovať kľúčovej téme, ktorá je dnes na rokovacom stole v Európskej únii. Je to banková únia, je veľmi dôležitou témou práve v týchto dňoch, preto tento summit má veľmi dobré načasovanie. Máme, dá sa povedať, k dispozícii len niekoľko týždňov v Európskej únii, aby sme sa dohodli s Európskym parlamentom na podobe druhého piliera bankovej únie. Z tohto pohľadu je to naozaj veľmi dobrá príležitosť, aby sme všetkých tých, ktorí v Európskej únii takúto legislatívu pripravujú, dostali von spoza zatvorených dverí a umožnili širokej expertnej verejnosti, aby sa pýtali na otázky, ktoré sú naozaj pre budúcnosť bankového sektora a tým pádom aj stability našej spoločnej meny veľmi dôležité. Slovenským organizátorom Tatra Summitu sa podarilo dostať na naše podujatie veľmi dobrých rečníkov. Myslím si, že máme veľmi dobrú kompozíciu medzi Radou a Európskym parlamentom, ktorý má k navrhovanému riešeniu veľké výhrady, takže máme veľmi dobré predpoklady, že debata bude otvorená, možno časťami aj horúca a podľa môjho názoru Tatranský summit tým splní svoje zadanie, totiž umožniť diskusiu o takto dôležitej problematike. Tatra Summit bude určite veľmi dobrou prezentáciou Slovenska tu v Bruseli a želám mu úspech.